Ahojte, volám sa Rasto Mráz. 43 rokov dennodenne trénujem bojové umenie a špeciálne Gojuri v karate. Som profesionálny tréner a majster v karate. Pravidelne chodievam do Japonska učiť sa od najväčších japonských majstrov. Pred 30 rokmi som založil úspešný karate klub IPON. Vychoval som majstrov sveta, majstrov Európy, víťazov svetových pohárov. 17 rokov som viedol reprezentáciu Slovenska v športovom zápase kumite a so seniormi som dosiahol najväčšie historické úspechy. Karate nie je len športová disciplína. Je to filozofia a cesta, ktorá nás vedie celým životom a učí nás ctiť si hodnoty. Možno aj vás nepokojuje brutalita a násilie v dnešnej dobe a neúcta človeka k človeku. A takisto dravý a konzumný život, ktorý nenápadne, ale systematicky kriví hodnoty človeka a jeho myslenie. Ak vám záleží na tom, aby z vášho dieťaťa vyrástol rozhodný, sebavedomý jedinec, ktorý nepodláhne neduhom, ako je obezita, zbytočné vysedávanie za počítačom, bojazlivosť, šikanovanie, dajte mu šancu a privedte ho do nášho karate klubu IPON, do Centra bojového umenia na základnej škole Kulišková, kde bude tráviť svoj čas pod drobnohľadom odborníkov. Za 30 rokov existencie karate klubu IPON trénovalo u nás viac ako 3000 žiakov. Trénujeme deti od 6 rokov, tínedžerov aj dospelých. Deti trénujú dvakrát do týždňa, v stredu od 17.00, v piatok o 16.30 a tínedžeri a dospelí každý útorok a štvrtok od 17.30. Okrem toho, že sa naučíte účinne brániť, získate perfektnú kondíciu a priateľov na celý život. Neváhajte a chopte sa šance. Prvé dva tréningy máte zdarma. Tak sa tešíme na vás.